Upozornenie ku kontextu vedenia pobytov v tme a tým, ktorí kopírujú to, akým postupom vediem, na čo sa zameriavam. A upozornenie i pre klientov, ktorí hľadajú pobyt v tme. Pobyt v tme je veľmi transformačná, individuálna cesta. A je veľmi dôležité vedieť, pre koho je pobyt v tme, pre koho nie je. A i vnímať to, či človek má psychiku na to, aby to zvládol. Pretože sa mi stalo, že prišiel za mňou klient, ktorý mal záujem o pobyt v tme, ale jeho vnútorný svet bol tak nestabilný, že som ho do tmy nepustila. Ľudia si môžu myslieť, že pobyt v tme je teraz trendy a že to chcú skúsiť, ale nie je to pre každého. A je to fakt na individuálne posúdenie, či váš vnútorný svet je dostatočne stabilný, či viete zintegrovať tie zmeny, či budete po pobyte v tme úplne v poriadku. A kvôli tomu používam špeciálne techniky, pri ktorých zistím, či ste v poriadku, áno, či to zvládnete, či môžem s vami pracovať. A všimla som si, že niektoré centrá tu v Českej republike a inde začali kopírovať moje postupy, moje stratégie, že to tam dali tiež ako transformačný pobyt v tme a rozhodovacia cesta a tak ďalej. OK, ale pozor na to. S týmto vnútorným svetom sa nedá zahrávať a je veľmi dôležité si fakt dať pozor, ku komu idete. Nie je to sranda. A hovorím to hlavne kvôli bezpečnosti, že keď niečo môže vyzerať ako super konštrukt na webe, ale pritom nie každý môže mať kapacitu vás hlboko dostatočne previesť a zároveň rozpoznať, či je to pre vás vhodné. Ja osobne v pobytoch v tme riešim témy návratu k sebe, keď sa fakt cyklíte v minulosti, keď máte nejaké nedorešené veci, keď neviete, čo ďalej, či ostať v práci, vo vzťahu, alebo odísť, alebo sa neviete zmieriť s nejakým úmrtím vášho blízkeho dieťaťa. To sú fakt veľmi hlboké a citlivé témy. A často je za tým spojený zamrznutý, zaseknutý vnútorný svet, systém a ťažko sa vníma a pracuje v tej prítomnosti ako reálne. A keď to človek chce prísť riešiť do tmy, tak musí byť naozaj ukotvený a v poriadku. A práve preto pred každým vedeným pobytom v tme, keď chce ísť niekto hĺbšie so sebou pracovať, tak ja mám hovor, prediskutujem, čo sa vlastne deje a či je tá tma pre vás možná. Práve sa mi i minulý týždeň dvakrát stalo, že za mňou prišli klienti, ktorí boli fakt v ťažkom stave a do tej tmy som ich nepustila. Nemôžem si povedať, že no tak ako pustím každého vôbec. Fakt vás upozorňujem, navnímajte sa, nacíťte, kto je pre vás správny v tom vedení. Dajte na svoj čuch, dajte na svoju intuíciu, vnímajte svoje telo, či je to ono, alebo nie, či tam je vo vás vykričník, či ten, kto to prezentuje, hovorí to fakt z vlastnej integrity a zo srdca. No, pretože mňa včera tá informácia celkom zasiahla, keď som to videla a hovorím si, ako čože, takto ako narušenie a kopírovanie nejakého know-how, ale pritom, jak má ten človek, ten, ktorý ako v inom centre vedie tie pobyty v tme, vedieť, jak ako pracovať s tým vnútorným svetom, keď okopíruje moje postupy, chápete? Takže určite si dajte pozor a jak by ste cítili
že máte záujem o nejaký hlbinný sprievod alebo terapie, môžete sa mi ozvať, ale dajte na svoju intuíciu, dajte na svoje telo, dajte na svoje inštinkty. A keď budete niekde cítiť stopka, tak tam nechoďte. Tak pre vás doporučenie a upozornenie zdraví Natália Blanárová z pobytu v tme u Hodonina u Kunštátu tma-léči.cz a želám vám bezpečný priestor, bezpečný život, aby ste boli naozaj v tej integrite a vedeli si vybrať správne.